tejto malej taštičke sa nachádza doslova veľa muziky. Dámy a páni, predstavujem vám novinku od firmy Giants Fishing. Opa! Luxury Air Cradle. Jedná sa o obrovskú plávajúcu a nafukovaciu podložku pod vaše úlovky. Dokonalé a veľké prekrytie vášho úlovku na suchý zips zabráni, aby kapor vám vyskočil z podložky, keď je neprispôsobivý, a vy tak ochránite svoj úlovok pred tým, aby sa poškodil. V prípade, že si nastavujete foťák, ryba v bezpečí leží vo vašej podložke. Po bokoch nájdete kvalitné úchopy na prenašanie podložky. Keď už tam máte obrovskú rybu, kľudne to môžete nosiť dvaja, každý z jednej strany, alebo takto po samom, bez problémov to ide. Vo vnútri podložky sa nachádza madrac, ktorý je upevnený suchým zipsom. Je takýto úplne jednoduchý, dobre polstrovaný, takže postačuje pre ochranu vašich úlovkov. V prípade, že idete do vody alebo ho chcete dať presušiť alebo skladáte podložku, si ho odoberiete a na spodnej strane sa nachádza sieťka, cez ktorú prebytočná voda odteká, a v prípade, že túto podložku položíte na vodu, tak vám čerstvá voda zo spodu pekne natečie a váš úlovok je úplne ako v bavlnke. Po bokoch nájdete tzv. Vypúšťacie doky, kde si odzipsovaním tohto celý váš bok otvoríte a krásne tadiaľ rybu vypustíte. Je to úplne geniálne, jednoduché a pre rybu bezpečné. Takýto otvor sa nachádza na oboch stranách podložky. Na zadnej strane podložky sa nachádza ventil, ktorým si celú podložku vypustíte pri skladaní. Súčasťou balenia je aj takáto malá sympatická pumpička, s ktorou si ju naspäť nafúknete. Toto je nová podložka Luxury Air Cradle od Giants Fishing, a keď vám ryby nebudú brať, tak si v nej môžete dať kľudne aj šlofíka. Nech sa vám darí, nech ste zdraví a dobrú nocku.